Ahoj, vítam ťa pri dnešnom videu a v tomto videu si ukážeme postupne všetko to, čo som potreboval k tomu, aby som spravil z nápadu, z obyčajnej myšlienky, krok po kroku niečo, čo sa bude dať hrať, niečo, čo bude mať svoj cieľ a niečo, čo bude hlavne fungovať. Takže poďme na to. Od nápadu po prvé kroky. Začíname úplne od začiatku. Ako z obyčajnej tabulky vzniká herný svet. Pozrieme sa na prvé kroky pri tvorbe level designu. Ako na systém, ktorý udrží hráča v akcii? Aby hra bola napínavá, hráč potrebuje výzvu a šancu pokračovať. V tomto videu sa pozrieme na to, ako nastaviť systém životov. Ako vytvoriť napínavé tajné cesty? Tajné chodby v hre dodávajú dobrodružstvo a napätie. Ukážem vám, ako ich vytváram, aby hráč vždy túžil objavovať viac. Smrť, reštart a učenie sa z chýb. Čo sa stane, keď hráč narazí na smrteľnú pascu? Pozrieme sa na to, ako funguje systém smrti a reštartu. Ako vytvoriť tajné podzemie pre hráča? V každom svete sa skrýva tajomstvo. V tomto videu sa ponoríme hlbšie a vytvoríme tajné podzemie. Dosky, ktoré sa dajú rozbiť, a dynamické prekážky. Dynamické prekážky v hre sú základ napätia. Pozrieme sa, ako fungujú rozbitné dosky a čo všetko vedia priniesť do gameplayu. Taktiež sa pozrieme na to, ako postaviť padajúcu pascu. Padajúca pasca dokáže prekvapiť každého hráča. Ukážem vám, ako ju správne nastaviť, aby bola férová, ale zároveň nebezpečná. Ďalej sa pozrieme na útoky, staminu a ako udržať nepriateľa na stráži. V tomto videu si rozoberieme, ako v hre fungujú útoky, stamina, šprint a nepriatelia, ktorí strážia svoje územie. Taktiež si pozrieme drop systém a interaktívne predmety. Pozrieme sa, ako fungujú rozbitné vázy a systém odmien, ktorý hráča motivuje objavovať ďalej. Ako spraviť a nastaviť zdvíhanie objektov v hre? Aj ťažké predmety môžu hráčovi pomôcť vyriešiť hádanky alebo sa dostať na miesta, kam sa nedostane. Ukážem vám, ako som do hry pridal zdvíhanie objektov. Objective panel a motivácia hráča. Zbieranie predmetov a plnenie cieľov drží hráča v napätí. A v tomto videu si ukážeme, ako vytvoriť Objective panel, ktorý všetko spojí dohromady. Boss fight od nápadu po akciu. Boss fight je vždy vrchol levelu. Pozrieme sa, ako navrhnúť súboj s bossom, aby bol epický a zapamätateľný. Taktiež potrebujeme overiť zozbierané predmety, aby sa hráč mohol posunúť v hre. Takže hráč si zaslúži vedieť, čo všetko objavil a v tomto videu nastavíme systém kontroly zozbieraných predmetov. V predposlednom videu tejto série si ukážeme, ako funguje systém investigácia. V každej hre je fajn nechať trošku hráča pátrať, pripravíme systém investigácie, vďaka ktorému sa hráč stane skutočným detektívom. A na záver si dáme to najlepšie, hrateľné demo s novými hernými prvkami, ako je checkpoint, zbieranie boncoinov, bonfruitov a ďalších vychytávok. Ak si sa dostal alebo dostala až sem, ďakujem ti za tvoju pozornosť. Naozaj sa máme na čo tešiť v tomto prvom balíčku, kde sa spolu dostaneme od konceptu až k prvej hrateľnej verzii hry In The Bones a Zakázaný portál. Ak ťa niečo z toho zaujalo, budem veľmi rád, ak dáš odber, like alebo komentár. A hlavne sleduj túto cestu a buď aj ty
pri zrode hry In the Bones.